Bratia, pri dnešnú nedeľu chcem sa vám prihovoriť 32. žalmom. Brat kaplán mi hovorí, že kajúca nedeľa je radostná nedeľa. Je to taký paradox. My sme si vedomí toho, že nie sme takí, akí by sme mali byť. Ale nemusíme si zúfať, lebo Pán Boh nás takých prijíma. A nemusíme s tým, čo nás ťaží, chodiť a trápiť sa, ale môžeme tú ťarchu odložiť pod Kristov kríž. A u Pána Boha máme jednu výhodu. My ľudia, keď odpustíme, brat kaplan mi to pripomína, prečo my si na to znovu spomíname a vyťahujeme to? Keď Pán Boh odpustí, už nikdy viac nespomína. Vypočujte slova 32. žalmu. Blahoslavený, komu je odpustený priestupok a hriech prikrytý. Blahoslavený človek, ktorému Hospodin nepočíta vinu a v jeho duchu nie je to lsti. Keď som mlčal, práchnivili mi kosti počas môjho ustavičného stonania, lebo dňom i nocou ťažko doliehala na mňa tvoja ruka, životná sila sa mi obrátila na letnú vyprahnutosť. Vtedy som ti vyznal svoj hriech a nezastrel som svoju vinu. Riekol som, vyznám Hospodinovi svoje priestupky a ty si odpustil vinu môjho hriechu. Preto nech sa ti modlí každý zbožný v čase, keď ťa možno nájsť. Záplavy veľkých vôd ho nedosiahnu. Ty si mi skrýšou, zachováš ma pred úzkosťou, plesaním nad záchranou obklopíš ma. Vyučím ťa a ukážem ti cestu, po ktorej kráčať máš. Radiť ti chcem a moje oko bude bdieť nad tebou. Nebuďte bez rozumu ako kôna mulica, ktoré treba krotiť zubadlom a úzdou, bo inak k tebe neprídem. Mnoho má bolesti bezbožný, ale milosť obklopí toho, kto dúfa v Hospodina. Tešte sa v Hospodinovi, spravodliví jasajte, plesajte všetci úprimného srdca. Amen. Toľko je slov písma svätého. Vždy, keď otvárame Božie slovo, tak sa presviečame o tom, že Biblia je veľmi realistická kniha. Tie úvodné slova 32. žalmu znejú, že blahoslavený, komu je odpustený priestupok. Nečítame tu slova, že blahoslavený je ten, kto sa nedopustil žiadneho hriechu. Ale blahoslavený je ten, komu je hriech prikrytý. A tento žalm hovorí o hriechu, ktorý je prikrytý. A to slovičko hriech je tu, sa tu vyskytuje v troch rôznych výrazoch. A hebrejčina používa v tomto žalme tri rôzne slova. A ten prvý hebrejský výraz je preložený v našej Biblii slovom priestupok. A to v hebrejčine toto slovíčko vyjadruje myšlienku, keď sa niečo zlomí, keď sa niečo odtrhne. Ide tu o násilné narušenie toho, čo tvorilo jeden celok, ale sa rozbilo. A to buď majetok, ak niekto niekomu niečo ukradne, alebo spoločenstvo ľudí, keď nastane nezhoda a sa rozdelí, teda hriech je jedným zo svojich významov činom, ktorým sa niekto odlomil zo celku, buď vo vzťahu k Bohu, alebo k blížnemu. Ten druhý výraz, ktorý žalmista používa, je slovo hriech. A to v hebrejčine znamená minúť cieľ. Keď niekto mierí na cieľ a netrafí sa, Hebrejec povedal, má hriech, teda minul sa cieľa. Alebo vstúpiť pri chôdzi vedľa, obísť sa s niečím, nedosiahnuť cieľ. Hriech je teda svojím významom čin, ktorým sa míňame cieľa, keď zídeme z cesty, alebo siahame do prázdna. A ten tretí výraz,
ktorý používa náš žalmista, je vina. A to v hebrejčine znamená ohnúť niečo, čo bolo rovné. Pokrútiť, zakriviť. Buď čiaru, alebo vzťah. Teda niečo, čo malo byť priame, rovné a je teraz krivé. A hriech v tomto význame je čin, ktorým človek kriví niečo, čo má byť rovné a priame. A keď žalmista hovorí o rôznych druhoch hriechu, jeho záujem sa sústreďuje na skutočnosť, že jeho hriech bol prikrytý a premožený. Hriech ako minutie sa cieľa je prikrytý a tak neviditeľný. Hriech ako pokrivenie Hospodin nepočíta, neberie ho na vedomie. Ako by ho ani nebolo. A ako sa to stalo? A ako k tomu dochádza? To je centrom žalmistovho poučenia. Žalmista vidí a porovnáva dvojakú situáciu. Na jednej strane je človek, ktorého hriech je prikrytý a už sa viac nepočíta. Ale na druhej strane je človek, na koho ťažko dolieha Božia ruka, takže celé dni prestonal. A obe tieto situácie žalmista pozná z vlastnej skúsenosti. A tú druhú popisuje veľmi pestrými výrazmi. Že mu práchniveli kosti, životná sila sa mu obrátila na letnú vyprahnutosť, žalmistu teda opúšťala chuť a odvaha ďalej žiť. A prečo sa dostal do takejto situácie? Uvádza, lebo som mlčal. Chcel som svoj hriech zamlčať. Chcel som si ho prikryť. Chcel som ho utajiť. Sám pred sebou, aj pred Bohom, aj pred ľuďmi. A v tomto pokuse o utajenie svojej viny vidí tú vlastnú podstatu svojho hriechu. Týmto mlčaním, zamlčovaním si spôsobil bolesť svoje odsudzenie, lebo odmietol si pripustiť, kým v skutočnosti je hriešným človekom. Človekom, ktorý narušil celistvosť, jednotu. Človekom, ktorý sa minul cieľa. Človekom, ktorého cesty sú pokrivené. Mlčal, zamlčoval, lebo si od tejto skutočnosti sľuboval úľavu. Ale namiesto toho dostavila sa bolesť. Hovorí, celé noci vzdychám, spánok odo mňa uteká, životná sila, životný elán ma opustil. A Hospodin, s ktorým prestal hovoriť, sa mu stal protivníkom, a cíti, že Božia ruka ťažko dolieha na neho. A práve v tejto situácii spočinulo na ňom Božie oko, podobne ako Ježišovo oko na Petrovi na nádvorí veľkňazovho domu. A vtedy sa stalo, že žalmista vyznal svoj hriech a nezastrel svoju vinu. Povedal si sám sebe, vyznám Hospodinu svoje priestupky. A prestal mlčať pred Hospodinom. Prestal sa hrať na spravodlivého a priznal, že je hriešnikom. Nie je tým, čím by mal byť. A tým je najvlastnejšia hriešnosť ľudského hriechu prekonaná. A to je zamlčovanie, ospravedlňovanie sa a hľadanie vinníka v niekom inom. Žalmista sa rozhodol, vyznám Hospodinovi svoje priestupky. Už nebudem viac mlčať. A tento krok Luther nazýva stať sa hriešníkom, teda tým, kým som v skutočnosti. Ale to nie je všetko. To je iba prvý nevyhnutný krok. Hriech sa nestratí tým, že ja o niekom, niekomu o ňom budem rozprávať, že sa z neho vyspovedám, že sa niekomu zverím, to môže priniesť určitú úľavu utrapenému svedomiu, keď človek má sa komu vyrozprávať, komu zveriť, čo ho v hĺbke duše trápi. Ale to nie je odstránenie hriechu.
Nám nejde o to, aby sa nám iba uľavilo, ale nám ide o to, aby náš hriech, naša vina bola odstránená. A tu je iba jedna cesta, že náš hriech bude odpustený. A to je ten druhý krok. Podobne ako žalmista, apoštol Ján 1000 rokov neskôr píše, ak hovoríme, že nemáme hriechu, sami seba klameme a nie v nás pravdy. Ale ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy, očistil nás od všetkej neprávosti. A náš 32. žalm smeruje a poukazuje k baránkovi, ktorý sníma hriech sveta. Hriešný človek, teda my, ak máme byť zbavení svojho hriechu, musíme hovoriť Pánu Bohu. Kto by chcel so svojím hriechom zostať sám, kto by sa chcel s ním popasovať, tak ako chlap s chlapom, ten sa zo svojho hriechu nevymotá. Taký pokus je iba zdánlivým hrdinstvom. A vo väčšine prípadov skončí tým, že ten hriech sa snaží zamlčať sám pred sebou. Môže si to vysvetliť vplyvom dedičnosti, ja som už raz taký, zvláštnych okolností, v ktorých sa ocitol, zlej výchovy, neprajného režimu, alebo si nájde iný dôvod. Kto chce, dôvod si vždy nájde. O odpustení platí, že odpustenie nikto z nás si nemôže udeliť sám. Aj biskupy sa musia spovedať, aj pápež sa spovedá, majú svojich spovedníkov. Nikto si hriech nemôže odpustiť sám. Vyznať hriech pred Bohom a prijať jeho odpustenie zvestované bratom alebo sestrou, to nie je ani slabosť človeka, ani jeho hanba. A žalmista hovorí, že je to treba spraviť skôr, ako je neskoro. V čase, keď Pána Boha možno ešte nájsť. Raz by sa totiž mohlo stať, hovorí, že už je neskoro a že ten hriech je ako rozvodnená rieka, ako mohutné vody, ktorých hladina sa zdvihne, tak ako hladina tsunami a človek už nemá kam uniknúť pred nimi. Ale kto vyznal svoj hriech, prijal Božie odpustenie, ako by bol postavený na bezpečné miesto, kde ho už voda neohrozuje ani k nemu nedosiahne. Milé sestry a bratia, dnes v našej cirkvi máme nedeľu pokánia. Dnes si pripomíname, že napriek tomu, že sme každý z nás výnimočný, aj dobrý sme, aj obetaví sme, aj láskaví sme, aj pracovití sme, aj konáme nezištnú službu, ale máme každý nejakú tú svoju chybičku. Aj nám sa stalo, že sme nalomili celistvosť. Že sme porušili jednotu s Bohom i s blížnymi. Aj nám sa stalo, že sme šliapli vedľa, zišli z cesty, netrafili sa do cieľa. Nie všetky naše chodníky sú priame a rovné. Aj my všeličo nosíme vo svojom srdci, čo nás ťaží, čo na nás dolieha, čo nás oberá o radosť, pokoj, spánok. Ale my dnes nechceme hľadať ani jednu výhovorku, ani na nikoho iného zvalovať za svoj stav vinu. Ani sa nechceme hrať na hrdinov, na vonok a vo vnútri sa zožierať vinou. Nechceme sa tváriť, že sme spravodliví. Že sme takí presne, akých Pán Boh chce nás mať. My sa dnes vo svojom srdci chceme skloniť pred zrakom vševedúceho, svätého, ale aj milostivého Pána Boha. Dnes nás pozýva ku svojmu stolu, ku svojej svätej večeri. A my chceme všetko to, čo nás ťaží, zložiť pod kríž jeho milovaného syna, skrze ktorého sa nám dostáva odpustenie všetkých hriechov. Prijmime i toto pozvanie. Prijmime aj jeho odpustenie. A odpúšťajme aj my
všetkým, ktorí nám ublížili, ktorí sa voči nám akýmkoľvek spôsobom previnili. Amen. Modlíme sa. Pane Bože náš, my si i v túto chvíľu uvedomujeme, že nemôžeme pred Tebou nič predstierať, nemôžeme sa tváriť, že sme lepší, ako v skutočnosti sme. Poznáš všetky naše myšlienky, vidíš až na dno nášho srdca. Pozývaš nás k sebe. A my ďakujeme i za toto pozvanie. Ďakujeme, že keď vyznávame svoje hriechy, že nám ich odpúšťaš, že nás uisťuješ o svojej láske a o svojej prítomnosti. A tak, Pane, ťa prosíme, naplň nás radosťou z Tvojho odpustenia, ale aj silou, aby sme dokázali odpúšťať všetkým tým, ktorí sa voči nám previnili i previnujú. Ďakujeme, že môžeme mať túto dôveru v Teba. Zostávaj s nami, so svojím pokojom a milosťou.